Top 3 zaujímavé novinky v iOS 17, o ktorých si možno ani nevedel. Čas mi nemrhajme a poďme rovno na to. Čiže ako prvá funkcia tu je vzdialenosť od obrazovky. Pôjdeme do nastavení, čas pred obrazovkou, vzdialenosť od obrazovky. A túto možnosť si zapneme. Táto funkcia sa vlastne stará a vlastne kontroluje, či nie sme moc blízko pri mobile. Ak áno, tak nás upozorní, aby sme si ho dali ďalej, pretože si takto poškodzujeme svoje zdravie, teda svoj zrak. Za mňa perfektná funkcia. Ako druhá funkcia nie je taká úplne podstatná, ale myslím si, že je dobré ju spomenúť, a to je poverený kontakt a obnova účtu. Poverený kontakt je kontakt, ktorý vlastne bude môcť pristupovať k vašim dátam, ak by ste teda náhodou zomreli. Je to taká funkcia, že no, nepekná, ale myslím si, že možno je dobré ju nastaviť, ak nechcete, aby váš účet bol niekedy zatratený. A ešte tu teda máme funkciu obnova účtu, čo už myslím, že to bolo predtým, ale je to troška upravené. Môžete si tu nechať vygenerovať 28-miestny kód, ktorý budete môcť zadať, pokiaľ nebudete vedieť vaše heslo od vašeho iPhoneu. Alebo je tu ešte druhá možnosť, pridať si tam nejaký kontakt na obnovu, ten kontakt musí mať iPhone. A vlastne pokiaľ by ste sa vy nevedeli prihlásiť na svoj účet, alebo teda na svoj iPhone, tak na jeho iPhone sa vygeneruje kód, ktorý môžete zadať na ten svoj iPhone a tak vás to prihlási. A máme tu ešte ďalšiu funkciu, a to sú skôr vylepšenia v Safari. Odteraz môžete si urobiť viacero profilov na Safari, takže napríklad profil mama a dcera, a tieto dva profily nemajú medzi sebou absolútne žiaden súvis. Konkrétne majú úplne oddelené dáta, nemajú žiadne spoločné stránky, nič. Takže vlastne keď mama chodí často na Alzu, tak dcere tú Alzu navrhovať nebude, lebo ona nemá tie dáta, čo má mama. Je to niečo také, ako keby mama používala Safari a dcera používala napríklad Chrome na iPhone. Že je to niečo vlastne úplne separátne. Potom tu ešte máme delenie do skupiniek v Safari, takže vlastne karty môžeme dávať do skupiniek a môžeme mať takto skupinu napríklad, že práca, škola, takto. A posledná vec, ktorá tu je nová, je zamykanie anonymného režimu. Takže vlastne, ak chcete ísť do anonymného režimu a máte tam už nejaké karty, tak sa musíte overiť cez Face ID. A ako taká bonusová novinka, tu je pár noviniek o iCloude. iCloud sa rozšíril o dve nové možnosti. Môžete si ho kúpiť už teraz v 6 TB alebo aj v 12 TB. Toto ale asi naozaj využijú len tí najnáročnejší užívateľia a fotografovia. Je tu ešte ale jedna veľmi dobrá vec, ktorá síce bola pridaná už v iOS 16, ale ju tu spomeniem. A to je pokročilá ochrana dát. Konkrétne sa jedná o šifrovanie E2EE. Takže toto šifrovanie funguje na báze, že tie dáta viete načítať len vy ako vaše zariadenie, nikto a nič iné. Inak sú tak zašifrované, že to nikto nemôže zistiť a vlastne sa k tým datám dostať. Za toto je tiež naozaj veľká pochvala Apple. Budem rád za like a odber a taktiež sa poteším followu na Instagrame.